profil, aký je. Ktorým tlačítkom? No. Stopí. Tu sa, takto sa nuluje. Teraz sme 0, 0, hej, a ideme. Čiže pozeraj sa, hej, aha. Takže tu máme na vrchu ešte nejaký tuk. Skúsime potom odbiť. Tu máme nejaký spoj. Pozriaci, podarený. Tak skoro všetok. Tu je ohyb, ale vidíš, nebolo koleno, tak ohyb je spravený nahriatím rúry. No a tu ale je otázne, že choď naliať vodu, choď pustiť